Takže čaute a vítajte pri dnešnom random vlogu pre boha. 3 týždne som netočila, 2-3 týždne, proste strašne dlho. Ja sa vám za to strašne ospravedlňujem, lenže som dostala Zaracha. Zaracha mám vyše 3 týždňov už teraz, alebo včera to boli týždne, v štvrtok to boli 3 týždne. A budem ich mať dokonca prázdnin, nebudem vám hovoriť za čo, to je proste jedno. Mám Zaracha, to je hlavné, takže mám mobil. Notebook mám teraz momentálne tiež k dispozícii, čo znamená, že preto teraz môžem pre vás natočiť nejaké video a dať ho na YouTube. Takže ako prvú vec by som vám chcela poďakovať za 2000 odoberateľov, čo je fakt úžasné. Už ich mám 2100, vyše 2150, čo je fakt úžasné. Ja vám za to strašne ďakujem. Asi 2000 som dosiahla, zdá sa mi, že 5. augusta a 15. som mala 14 rokov, takže už som 14, už nie 13, takže som staršia. Konečne. Mám 14. Ala mala 15. 21. Takže sme oslavovali, takže moc ani nebol čas na to natáčanie ani nič. A úprimne, keď som dostala Zaracha, tak som moc nemala náladu točiť. Proste asi také 2 týždne, až tento týždeň ma to chytilo, že mohla by som konečne niečo natočiť. Takže práve preto pre vás natáčam a poviem vám všetko, čo je nové a točím to na kameru, takže ak bude horší zvuk, tak sa vám ospravedlňujem, lebo mobil mám vybitý a mám ho na stole. Proste tam niekde na stole je. Ďalšia vec, teraz pôjdeme večer do kina, takže som to musela natočiť skôr, asi za 3/4 hodinu alebo hodinku ideme do kina. Ideme na film Magic Mike XXL. Už sa na to teším. Dneska som si pozerala jednotku a idem na to s mojou maminou. Fail. Ale všetky kamarátky, ktoré na to chceli ísť, už na tom boli. Až na Alu, ale tá nevidela jednotku a bolo by to od veci pozerať. Aj keď moja maminka tiež nevidela jednotku, ale jej ide o toho Channinga Tatuma, alebo tak sa volá Channing Tatum. Tatum, alebo to je jedno proste. Ona ho chce vidieť, tak ho chce vidieť, no. Takže keď ju to poteší, tak som si povedala, že pojem s mamou, aspoň s ňou budem nejakú tú chvíľku, pôjde ona s nejakou kamarátkou a so mnou. Takže aspoň sa nebudem nudiť doma a budem mať čo robiť. Proste dneska som nemala ísť s kým von, teda vlastne mohla som s kamarátmi, ale to som si povedala, že pôjdem nakoniec do toho kina, takže ideme do kina. Úprimne teším sa na to, ak budem mať ešte k dispozícii môj noteboočík, tak by som sa vám mohla ozvať v priebehu ďalších dní, čo nič vám nesľubujem, fakt ja vám nič nesľubujem radšej už, lebo vždy, keď vám niečo sľubím, tak to nikdy nedodržím a potom sa cítim taká ustarostená a cítim sa tak trochu zle. Trochu cítim sa dosť zle za to, že som neurobila to, čo som vám slúbila. A keby ste sa čudovali, že prečo sa stále nepozerám na vás, tak predo mnou proste je môj balkón a pozerám sa tam na ľudí. Je to strašne super. Stolkovať ľudí, hej, proste je to super. OK. Takže ďakujem za toľko odoberateľov, lajkov, zhliadnutí, je to strašne super, ja si to hrozne vážim. A strašne ma to teší, že proste pozeráte tie videá, aj keď nie som až taká aktívna. Za čo sa vám ospravedlňujem, ale keďže máte Zaracha, tak to je ešte horšie. Inak by som vydala nejaký random, kebyže nedostanem Zaracha. No v každom prípade, keď už nebudem mať Zaracha a budem normálne natáčať, tak chcela by som ešte natočiť s Alou 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta, pretože už nevyšli pol roka a je to strašne veľa. Je to strašne dlho a strašne ma to začína srať, že tak dlho som nenatáčala s Alou. Mimochodom, ešte vám poviem takú vec proste. Musím vám to povedať. Jedna vec je tá, že hovorili ste mi, že na niektorých videách mám okolo úst niečo zelené. Ja okolo úst nič zelené nemám. Mne to robí kamera. Proste ja neviem prečo, ale fakt niekedy mám niečo zelené okolo úst. Ale je to kamerou, ja tam vážne nič zelené nemám. Ďalšia vec. Vždy na videu mám tmavšie obočie, než ho naozaj mám. Ale ja sa okreslím tak, ako ho naozaj mám. Proste je tmavšie. A ďalšia vec, bola som si kúpiť takéto krásne tričko. Je fakt hrozne pekné, mne sa strašne páči. A rifle. Začína mi byť trošku viac teplo. Lebo ja tým, že som tepla, neviem. Asi nie. A som strašne prehajpovaná teraz, pretože
Za chvíľu pôjdeme do kina a som strašne zvedavá, či toto video stihnem vydať predtým, než odídeme, čo dúfam, že hej. V každom prípade môžete mi dole do komentárov napísať, ako sa máte, čo ste cez tieto prázdniny také zažili. Keďže som vám to hovorila zase mi, že v poslednom random vlogu, ktorý vyšiel skoro pred 3 týždňami skoro. Takže by ste mi mohli napísať, že kde ste boli na dovolenke napríklad, alebo váš najlepší zážitok mi prosím vás napíšte do komentárov. Tu sa poteším. A čo by som vám také povedala? Nič také som nezažila, len to, že som mala ja narodeniny, mala narodeniny ale moja kamarátka Saška. Mám vás všetkých rada. Hlavne Alu a Sašku a všetkých tých mojich najlepších kamarátov, čo je Ala, Saška a tak ďalej proste. Nechápem, na čo vám to hovorím, ale mám potrebu vám to povedať, no. Ďalšie sa také nič nestalo. Proste už mám 14 rokov a spomenula si na mňa jedna neviem či fanúšička, ale proste dajme tomu, že fanúšička, ktorá mi napísala na Facebook. A ďakujem, bola si jediná. Cítim sa taká alone, ale nie, fakt ďakujem, aspoň ten jeden človek si na mňa spomenul z YouTube community, takže vlastne dvaja, ešte jeden môj kamarát youtuber. Korn, ahoj! Aj keď pochybujem, že moje videa pozeráš. No takže ďakujem ti, fakt ma to strašne potešilo, keď si mi napísala na stenu na Facebook, že všetko najlepšie a tak ďalej. A strašne ma to potešilo. Ja idem ešte pozerať nejaké videjka. Haha, tu je strašne teplé to svetlo. Také oranžová som celá. Taká, A tak, no pozerám akurát random vlog, ktorý má už skoro mesiac Goga. A potom Facebook, chápeme sa proste. Nechápem, na čo vám to púšťam. Tu si radšej pustím moje reggae. Takže, prepáčte za to svetlé, nechápem, prečo to je také oranžové. Dobre, idem sa tam vrátiť. OK, to je lepšie. Takže ja sa s vami lúčim, majte sa krásne. Užívajte si ešte tých 9 dní pre Boha. Pretože za 9 dní je už škola. Prepáčte, ja vám to nechcem ukazovať, proste môj blodík, ale ono strašne, ja som si ho dneska znova zapletala od začiatku a ono ma to strašne ťahá, keď ho mám vzadu, takže ja ho musím mať teraz vpredu, proste vidíte, ako stojí. Vyzerá to vtipne, ale strašne ma to boli, keď ho mám vzadu. To znie strašne divne. Nie, Anal, prosím vás, fakt nie. OK, toto je trošku dlhšie, zase to má 8 minút a bude sa to dávať na YouTube 3 týždne, takže majte sa krásne, čaute, ja som vám povedala asi všetko, čo som chcela, ak nie, tak do komentárov ešte napíšem alebo do popisku, takže si popisok aj komentáre niektoré čítajte. Ja sa s vami lúčim, majte sa krásne, čaute a nezabudnite mi do komentárov napísať váš najlepší zážitok cez prázdniny. Majte sa krásne, čaute a neviem to vypnúť. Už viem.